Priatelia, vitajte pri ďalšej epizóde analýze od Slovenskej informačnej agentúry. Moje meno je Matej Bičan, a.k.a. Mateo Beka, a verím, že sa vám toto video bude páčiť. Náš pohľad na vec, výzvu, tvrdenie politika, mediálneho aktéra alebo obyčajného človeka. Jednoducho trápenie, strach, obava, výzva, spôsoby, ako dosiahnuť stanovené ciele. Nie je rozdelená, ale jednotná, šťastná, prosperujúca spoločnosť je naším spoločným cieľom, aspoň v to teda veríme. Tak užívajte toto video a podporte nás zdieľaním, lajkom či komentárom. Pokiaľ s nami nesúhlasíte, určite do komentáru napíšte prečo, argument, ale prosím, slušne, spolu ako spoločnosť, ale aj ako jednotlivci, komunikujme odteraz až navždy. Amen. Poďme rovno na túto epizódu. Odkaz pre Michala Šimečku. Ako postupovať v čase krízy? Priatelia, vítajte pri dlho očakávanom dieli, kde sa pozrieme teda na jeden dokument, ktorý sme pripravili pre Michala Šimečku, nakoľko jeho marketingový tím, odborné poradenstvo asi zlyháva, neviem, ale jednoducho povedal, že náš premiér nedal žiadne riešenie, návod, postup, ako riešiť túto európsku krízu. Takže priatelia, poďme sa na to pozrieť. Michal, vo svojom videu začínaš vetou: my sme očakávali, že zaznejú dôležité posolstvá. Očakávali pri takomto stretnutí troch najvyšších ústavných činiteľov v takejto dobe, že zaznejú dôležité posolstva. A že povedia ako ďalej. Že traja najmocnejší slovenskí politici povedia ako ďalej. Potom pokračuješ, ako by tie posolstva vôbec nezazneli. To je presne tá manipulácia, ktorú robíš opakovane. Nastavíš očakávanie a keď realita nesedí tvojmu marketingu, vyhlásíš nič. Nič tam nebolo. Žiaden plán, žiadne posolstvá. Vraj podľa teba. Tvrdiť, že posolstva nezazneli, môže byť buď úmyselné klamstvo ľuďom, alebo neschopnosť vypočuť si celý príhovor, prípadne neschopnosť rozumieť reči národa slovenského. Máš blízko k tým Benešovým dekretom, takže ani by som sa nečudoval, keby ti bolo bližšie to Maďarsko. Za to rozdelenie spoločnosti ti ironicky ďakujeme. Poďme ďalej. Po vypočutí príhovoru je extrémne ľahké spozorovať hneď niekoľko dôležitých posolstiev aj návod, ako ďalej. Premiér jasne pomenoval situáciu, jasne pomenoval rizika a jasne pomenoval, čo z toho vyplýva. Povedal, že dnes svetový poriadok neexistuje. Povedal, že Európska únia je na rozhraní a že neprežívala takú hlbokú krízu nikdy, ako prežíva teraz. Povedal, že v takom priestore sa musíme orientovať a dávať pozor na posuny a že Slovensko nemá pobehovať ako zranená obeť. Potom úplne prakticky pomenoval, že nebude čas na žabomyšie vojny, myslel teba a spol, opozíciu, a že sa treba venovať životným témam, pomenoval aj konkrétne oblasti. Energie, elektrina, plyn, jadro. Toto sú posolstvá. Toto je ako ďalej. To len ty sa tváriš, že ak to nie je zabalené do troch sloganov pre tvoje publikum, tak to vlastne neexistuje. A potom tvoja veta. A čoho sme sa dočkali? Prirovnanie Fica k Mečiarovi. Tak ďakujem pekne. A čoho sme sa dočkali? Prirovnanie Roberta Fica k Vladimírovi Mečiarovi, kde povedal, že v tejto dobe si Slovensko vyžaduje silnú politickú reprezentáciu, akú zosobňoval Vladimír Mečiar. Musím spomenúť silnú politickú reprezentáciu v osobe vtedajšieho premiéra, predsedu vlády Slovenskej republiky pána Mečiara, bez ktorého by Slovensko neprežilo. Tak ďakujem pekne. Nemusíš ďakovať. Evidentne si to nepochopil. Toto je tiež tvoja manipulácia verejnosti, nie pozitívnym spôsobom, a zavádzanie spoločnosti, pretože ti buď ušiel kontext, alebo si ho v rámci svojho marketingu vlastnej strany vytrhol úplne úmyselne. Ten kontext, tú pointu. Čo si myslíš, že ľudia sú naozaj úplne blbí? Hráš na emóciu, nie na obsah. Premiér nepovedal buďme ako v 90. rokoch. Nepovedal Mečiar je vzor demokracie. Povedal konkrétnu vec. V konkrétnom kontexte rokov 93-94, citujem, bola to len silná politická reprezentácia, ktorá zagarantovala, že Slovensko prežilo. Musím spomenúť pána Mečiara, bez ktorého by Slovensko neprežilo.
A hneď to premostil, sa píše rok 2026 a potrebujeme takú istú silnú politickú reprezentáciu. Čiže pointa výroku je: v kríze treba silnú reprezentáciu, nie poďme rehabilitovať Mečiara. Takže ty si zobral meno, vyhodil si kontext, spravil si z toho nálepku. Presne tak, ako to v PSku máte zvykom. Pritom sa ešte tváriť, že nezaznelo nič. Lebo tam nezaznelo nič. Lenže zaznelo, len si to tak zostrihal, aby to nebolo počuť. Presne pre toto nemôžem brať veľkú časť opozičnej kritiky a protivládneho hejtu vôbec vážne. Robíte si srandu z ľudí, ktorí vám chceli dať hlas. Predávate falošnú nádej, lebo získavate voličov cez falošné obvinenia a klamstvá, ktoré sú priehľadné. Doplním, bol som na tom vašom stretnutí v Bratislave, podnikavé Slovensko, po voľbách ani chýru, ani slichu. Povedali by ste, však nie sme vo vláde. Ukážem vám podnikavé Slovensko. Naučiť ľudí podnikať. Založte si firmu, vyberte si oblasť, čo vás baví, prevedieme vás, poradenstvo, súkromný sektor takto krásne porastie, Slovensko sa bude mať perfektne a nikoho nebude trápiť navýšenie odvodov o 200, 300, 400 eur. Pretože tí ľudia zarobia viac. Naučia sa zarábať, naučia sa spolupracovať. A toto človek dokáže spraviť aj bez politickej strany. To by musel chcieť. Čiže preto nedá sa vám veriť. A potom prídeš so slovami prioritou, teda zjavne bude zmena rokovacieho poriadku. A ako ďalšia vec, obrovsky dôležitá priorita je predĺžovanie mandátov. Prioritou teda zjavne bude zmena rokovacieho poriadku. Zmena zákona o rokovacom poriadku bude a musí byť prvým bodom ďalšej schôdze. Ďalšou obrovsky dôležitou prioritou je predĺžiť mandát županom a starostom a primátorom. Toto je ďalší trik. Zoberieš procedurálne veci, dáš im posmešný tón a tváriš sa, že to je dôkaz prázdnoty. Lenže je úplne logické riešiť na začiatku roka pravidlá fungovania parlamentu, ak má parlament fungovať a nie byť permanentnou arénou obštrukcií. A pri samospráve je úplne legitímne nastaviť pravidlá pre ďalšie obdobie tak, aby sa krajina nezasekávala na nekonečnej kampani. Mňa nezaujímajú žvasty. Túto vašu reklamu vôbec nepotrebujem. Ja ako občan ani nikto z týchto ľudí naokolo. Menej kampaní, menej prestojov, menej protestov, viac času na realizáciu projektov, menej kecov, viac roboty. Toto je úplne jednoduché a každému normálnemu človeku zrozumiteľné. Ty to však podáš ako výsmech, lebo sa ti to hodí do naratívu, že nič neponúkajú. A potom odkazovať premiérovi, že si má založiť podcast, lebo nezaznelo nič. Aby som poradil, nech si založí podcast. Lebo tam nezaznelo nič. Čo by bolo pre Slovenskú republiku nejakým návodom, ako postupovať? Postupovať v akej situácii? Však premiér jasne popisoval, v akom stave Európska únia aktuálne je, akým výzvam čelíme. Jasne povedal, že Európska únia nikdy nezažila takú krízu ako dnes a jasne zdôraznil, čo všetko nikdy nebolo také zle, ako je dnes. Že Európska únia je na rozhraní. Európska únia v hlbokej kríze, ohrozená, oslabená, rozdelená, bezmocná. Ako by to boli nejaké nepodstatné veci, alebo ako by to ani nebola pravda. Fakt? Toto je to, čo Michal, milý Michal, robí aj s kolegami z opozície veľmi často. Popiera realitu, zľahčuje a otáča slova oponentov proti ním samotným, keď ľudia ako premiér hovoria v spoločnosti, ako sa veci reálne majú. Vnímam to v rôznych diskusiách. Oponent povie niečo a to je klamstvo, to je klamstvo, to je klamstvo, to není pravda. Vy popierate realitu, ktorá je úplne evidentná, očividná. Totálne chcete zmiasť tých ľudí. Toto není etické. Preto to hovorím, že musíte skončiť s touto propagáciou vlastných ideologických záujmov, pretože to neslúži spoločnosti. To vám slúži v nejakej relácii preferencií, ale tie mňa nezaujímajú. Teraz sa budem tváriť, že to Michal nebude pozerať a poviem, ak sú toto pre Michala Šimečku krčmové reči. Potom sme počuli od premiéra Roberta Fica ďalšie tie jeho klasické krčmové reči. Nikdy nebola tak Európska únia ohrozená. Nikdy tak Európa nebola oslabená. Nikdy tak Európa nebola bezmocná. Nikdy tak Európa nebola rozdelená. Tak si ani zďaleka neuvedomuje, čo sa v Európe aktuálne deje a mám pocit, že sa mu realita popisovaná vládou ani náznakom nepáči a možno preto sa jej vyhýba. Nechce si ju pripustiť, tak ju zľahčuje týmito označeniami krčmové reči. Možno s cieľom oslabiť váhu slov premiéra v očiach verejnosti v dôsledku. Je toto cieľom? Ak to není cieľom, nevadí, ale v dôsledku sa to deje. Lebo tam nezaznelo nič, čo by bolo pre Slovensko nejakým návodom, ako v tejto situácii postupovať. Oklamal nás Michal, keď tvrdil, že premiér nedal návod, ako postupovať. Návod, ako postupovať, po ktorom Michal tak túžil a ktorý v príhovore odignoroval, je po analýze samotného príhovoru veľmi jasný. Keď Michal Šimečka povie, že nezaznelo nič ako návod, tak buď nepočúval, alebo to účelovo zamlčal. Premiér jasne hovorí, že sa v tomto
aktuálnom období, v tejto realite Európskej únie, v tomto priestore musíme orientovať, že Slovensko nemá pobehovať ako zranená obeť, že sa koalícia má dať dohromady a chrániť krajinu, že nebude čas na žabomyšie vojny a že sa treba sústrediť na životné témy, najmä energetiku, plyn, elektrika. Konkrétne avizuje jadrovú spoluprácu, nové kapacity. To nie je nič. To je politická línia a zoznam priorít. A tvrdiť, že tam nič nebolo, Lebo tam nezaznelo nič, čo by bolo pre Slovensko nejakým návodom, ako v tejto situácii postupovať. to je manipulácia. Uala. Na záver len dodatok k tvojej vete. Citujem ťa. Títo traja páni už nemajú ani ambíciu, ani schopnosti niečo Slovensku ponúknuť. A podľa mňa je to najlepší doklad toho, že potrebuje naša krajina zmenu. Títo traja páni už nemajú ani ambíciu, ani schopnosti niečo Slovensku ponúknuť. A podľa mňa je to najlepší doklad toho, že potrebuje naša krajina zmenu. Tak prvá veta je klamstvo a druhá má byť akože čo? Akože potvrdenie si vlastného klamstva? Akože povieš tvrdenie a potom povieš presne tak, Michal, to je dôkaz, že Slovensko potrebuje zmenu? To je šialené, to je neuveriteľné. Vyzerám, že žeriem slamu? Akože ešte raz si to spolu prehrajme. Títo traja páni už nemajú ani ambíciu, hovoríš za nich. Ani schopnosti, ďalšie nepravdivé tvrdenie, niečo Slovensku ponúknuť. A podľa mňa je to najlepší doklad toho, že naša krajina potrebuje zmenu. Takže ty dáš nejaké tvrdenie o nejakých ľuďoch a to je pre teba doklad, že naša krajina potrebuje zmenu. V pohode. Nebolo by lepšie, keby Michal hovoril o sebe, čo ponúka Slovensku on, jeho strana, kolegovia z opozície, opakované lži a zavádzania, toto ponúkajú, vytrhávanie vecí z kontextu, získavanie voličov sériou protivládnych kampaní a manipuláciou, ako v analyzovanom videu, ignorácia reality. Milý Michal, tí páni, o ktorých hovoríš, majú obrovskú ambíciu. Tvrdíš opak? Gratulujem, opäť si oklamal verejnosť. Premiér povedal, že urobí všetko preto, aby vyhral ďalšie voľby. Jakže nemá ambíciu? Ďalej, nemajú schopnosti? Toto tvrdenie je len dôkaz podľa vás, že naša krajina potrebuje zmenu? Že to, čo ste tvrdili, buď bolo klamstvo, ignorácia reality príhovoru ako celku, alebo cieľná snaha zhodiť premiéra pred ľuďmi? Podľa vás sú vaše slova dôkazom? Lebo keď poviete, že toto je dôkaz a ja sa pozriem spätne, že čo by tým dôkazom malo byť, vaše slova sú len samá lož, manipulácia sledovateľov a fabulácia. Mám pocit, že ste v tých klamstvách zamotaní tak veľmi, že už neviete, ako z toho von. Ja nie som nahnevaný. Naozaj som nad vecou. Viete, keď má niekto nejakú možno emóciu na prvý pohľad, alebo nejaký tón hlasu pri komunikácii, častokrát netreba riešiť toto. Možno sa treba zamerať na tú podstatu tých slov, čo znázorňujú, a následne si povedať, OK, hrá to ten človek? Alebo mal tú emóciu úprimnú, bol sám sebou, myslel to naozaj vážne. Nie môj tón hlasu, ale pointa toho videa. Rieši sa všetko na povrchu, naokolo, kto s kým, kedy, kde. Tuto je téma, tuto je pointa, toto sa rieši a ten človek to odstrelí k úplne inej téme. Ešte raz, ľudia nie sú blbí a ja nežeriem slamu. Michal, stačilo. Strategické záujmy Slovenska, bezpečnosť Slovenska, nás všetkých na prvom mieste. A ja sa pýtam, koho alebo čo má opozícia na prvom mieste? Koho a aké záujmy hájí? Odporúčam opozícii, aby sa hneď preformátovala, ako dokončí pozeranie tohto videa a začala konať pre ľudí, pomôcť vláde, keď vláda povie, že potrebuje pomôcť, ale perfektné bude, keď tá iniciatíva príde z vašej strany. Keď sa nebudú vyťahovať žiadne svinstvá, kauzy, nepotrebné veci, lebo nás čakajú také veci, ktoré si možno neviete ani predstaviť. A či o tom niečo viem? Neviem, ale môžem sa pozrieť do histórie spätne, čo si Slovensko zažilo. A vidím, čo ľudí trápi, lebo s nimi som dennodenne. Výskum, vývoj, výroba, predaj, poradenstvo konopných produktov. Veľmi úzko to súvisí. Psychoanalýza. Tak prosím, berte to ako naozaj úprimnú dobrú radu, že toho mám plné zuby a prestalo ma to baviť na začiatku minulého roka. Ďakujem za pozornosť. Opäť pripomínam, vidíme sa pri ďalšom videu. Krásny večer.